Ahojte. PXS opäť mapuje dianie vo svete a stav Flow v roku 2025 v spolupráci supported by Czech Fashion Council. Dnes začíname hudobným albumom Hex od DJ Sabrina the Teenage DJ. V tomto albume sú nakoncentrované zvuky a energie, ktoré mi veľmi pripomínajú zlatú éru Michaela Jacksona a celý ten hype, groove, celý ten vibing, celú tú energiu, celý ten dosage, tú atmosféru, ale o mnoho viac multiplikovanú, nasemplovanú, takú tú funky, groovy, dancing energies, nakonceptovanú dokopy do jedného veľkého balíka aktualizovaného do súčasného zvuku roku 2025. Takže veľmi doporučujem tento album, aby ste túto energiu dostali v súčasnom zvuku, v súčasnej atmosfére. Je to tam naozaj veľmi naloadované, takže nech sa páči. Ďalšia vec, ktorú pre vás mám, len sa musím preklikať týmito svojimi starými vecami, je fashion design. Klasický fashion design opäť naberá na sile, takže môžeme sa pýtať, prečo taká brutálna klasika? Prečo taký brutálny old school? Jedna z najfrekventovanejších prehliadok, jedna z najviac top hot na popredných priečkách z hľadiska mediálnej impresie a zdieľaní a mentioningu je Miu Miu. Tá bola úplne stylovaná ako Godardové filmy, ako nejaké 70. roky, ako nová vlna francúzskeho kina. Prečo takúto atmosféru máme teraz? Prečo tak výrazné klasické odevy, oblečenie, taký brutálny old school, taká brutálna nostalgia po tom, čo bolo? Prečo viac nedominuje nejaký cyber, novátorský, brutálny, modernistický prístup? Prečo sa stále takto brutálne vraciame? Nie, o niečom to vypovedá. Tento svet, ktorý si dožaduje opäť smúti za tým, čo bolo. Dožaduje si opäť tie staré hodnoty, tie staré pravdy, tie nemenné nadčasové zvyky, o ktoré sme sa mohli oprieť, ktoré ste vedeli, že vám umožňujú žiť viac cítiť. Asi to chýba. Takže môžeme povedať, že sme na nejakom rozhraní. The brink. My sme na rozhraní niečoho. Starého, nového, šialeného, vzácného, cestného. Sme na týchto dualitách, sme na týchto dichotómiách, sme na týchto paradoxoch. Sme na týchto križovatkách. Vidíme to v tých modeloch, ktorí sú veľmi, dá sa povedať, pomerne confused, pomerne uneasy z toho hľadiska, že vyjadrujú starú energiu v súčasnom svete. Ako napríklad konkrétne tento model, myslím, že je to Tom Ford. Fantastické, opäť ako fashion design, vynikajúco vystrelený, vynikajúco polished a vytunovaný do vysokých frekvencií a otáčok, ale zvláštny pocit pritom. Situované do súčasnej atmosféry, ktorá až tak neoslavuje, alebo ktorá až tak neumožňuje, nevytvára priestor pre, možno povedať, pre glamour, pre nejakú high fidelity social elites, pre nejakú vypudrovanosť a nejakú masquerade, skôr pre také temnejšie, drsnejšie, hrubšie veci, ktoré ako keby by sme mali čeliť. Takže máme taký uncanny feeling z toho celého potom.
Každopádne volám to brink, je to proste rozhranie, to rozcestie, je to nejaký prelom, je to nejaký zlom, je to nejaký bod, zlom, je to nejaký edge niečoho. No a po technickej stránke dá sa povedať, že tieto veci sú jasne vykreslené a vysvetlené súčasným fenoménom quantum computing, ktorý je takou obrovskou inšpiráciou pre súčasné diela v hudbe, v kine, súčasné teda filmy, ktoré vznikajú, súčasné seriály. Všetky sa týmto inšpirujú najviac, pretože už sme není v stave buď alebo, ale sme v stave aj. Až doslova AI. Teda už nie sme v stave jednotiek a nul, ako je klasický computing, ako je klasická éra, povedzme moderného sveta za posledných dekád, ale už sme v stave qubitov, čiže už sme v stave aj jednotky, aj nuly zároveň. Čiže už nie sme v stave, že si musíte vybrať cestu, alebo lavica, alebo pravica, ale ste v stave aj. Integrujete, stave integration, integrujete všetko do seba, pretože tento svet v roku 2025 je do veľkej miery svetom integrácie všetkých prvkov do jedného bodu, do jednej entity, všetkých názorov do jednej entity. Isté stieranie, istá mutuality tu je. Previazanosť, ako je jeden z základných princípov quantum computing, entanglement, alebo superposition, že sa nachádzate, alebo jeden atom teraz sa nachádza na viacerých miestach naraz. It's possible because it is nature. Takže na to, aby ste vyjadrili takýto stav vôbec ako existencie, potrebujete quantum computer, teda super počítač. Tu konkrétne na obrázku máme momentálne z najvýkonnejších na svete, ak neúplne najvýkonnejší čínsky Zhushangji 3 105 qubit machine, ktorá performuje kalkulácie rýchlejšie ako 1 million times faster, rýchlejšie ako Google supercomputer. A potom ešte jeden z najväčších prelomov, ktoré prišli pred pár dňami, bol Microsoft objav a jeho čip Majorana One, ktorý tento malý čip vlastne vysvetľuje, prináša riešenie množstvo situácií, pretože doslova vraj funguje na rozhraní novej state of matter, novej formy skupenstva. Čiže už nie klasické ako voda, plyn alebo solid, pevné skupenstvo, ale máme tu nejaké úplne nové skupenstvo, ktoré je úplne nejakou novou transfiguráciou existencií. A oni to volajú nejaký nejaký topological matter, pracovný názov. Čiže tento pomerne malý čip má za úlohu riešiť obrovské množstvo operácií a pomôcť také problémy, ako je treatment nových chorôb, ako je healing materiálu a podobne. Čiže naozaj sa dostávame na rozhranie technologického brutálneho vývoja. Sme pomerne takom rozhraní, kedy sa má odpáliť brutálna akcelerácia technologického pokroku. Čiže veci, ktoré si takmer aj nedokážeme predstaviť, nás čakajú v pomerne blízkom čase. No a na odľahčenie, takže, alebo teda na potešenie, nasledujúce dni v apríli, začiatku apríla má premiéru jeden z najlepších a najvýnimočnejších animovaných seriálov vôbec v histórii, Lazarus, od takisto animovaný alebo kreslený japonský štúdio Mappa, ktoré nakreslilo aj Chainsawmana a ďalšie nádherné japonské animácie, a teda azijské animácie. Takže Lazarus, ktorý takisto brutálne množstva vecí, problémov, atmosfér tam kombinuje, ale ten hlavný plod je, myslím, ak sa nemýlim, že je proste company dá liek, ktorý vám má pomôcť sústrediť sa a lepšie proste ako enhancujúci vaše schopnosti a skrátka klasicky nejaký dopel, nejaký doping, nejaký klasický povzbudzujúci liek a akurát sa zistí, že tí, ktorí si vzali alebo berú tieto lieky do niekoľkých týždňov alebo mesiacov im rozvinie nejaký samodeštrukčný, nejaký autoimúnny
porušenie autoimunity, problém v tele. Takže naozaj brutálny, krásny plot. Lazarus prichádza, určite to pozrite, stojí to za to, jeden z najfascinujúcejších seriálov nás čaká. Takisto tento Doom je podporený aj konkrétne rovnomenným názvom Performance Doom od Anne Imhoff, ktorú spravila pred pár dňami v New Yorku, ktorá je takisto jedným pomerne zeitgeistových nastavení. O tomto sa veľmi veľa písalo, hovorilo, sociálne médiá boli toho plné. No ale jedno z interview, preto to tu mám, pretože mne sa až tak po vizuálnej stránke táto performance nepáčila, ako skôr po tej sematickej, zmysluplnej, a Anne Imhoff sa vyjadrila obsahovej. V jednom z interview sa vyjadrila takto: There is something about the voice that is very important right now. Presne tak, ako ja s vami teraz komunikujem prostredníctvom svojho hlasu. Voice, hlas, je vibrácia, je energie, je penetrácia priestoru. Skrátka, vychádza to z vás von, dávate to von, vysielate niečo a niečo sa deje. To, čo hovoríte, má zmysel, to, čo hovoríte, má silu, to, čo hovoríte, má význam. Aj napriek tomu, že sa zdá, že všetko, čo hovoríme, postupne prestáva mať význam a začína strácať na sile, ale opak je pravdou. Každá vibrácia, každá energia má silu a má nejakým spôsobom spôsobuje reakciu. Má nejakým spôsobom neskutočný potenciál. A v tomto stave sveta sme teraz. Že všetko, čo vydávame von, rezonuje. A mali by sme sa viac tým zaoberať, čo vydávame von a čo všetko rezonuje, čo je tam von. Pretože žiadna energia sa nestráca nikdy v prírode. Psychotic Saint, toto je tričko od St. Michael. Najnovšie kolaborácie štúdia St. Michael, teda Huda a California David. Psychotic Saint som tu vybral, pretože to brutálne vyjadrenie súčasnej doby, absolútna koncentrácia energia dvoch protichodných fenoménov, respektíve zdánlivo protichodných fenoménov. Psychotic. Takže zjetý, brutálny, scesný, šialený, rejvujúci, otrhnutý, psychotický. A Saint, svätý, pokorný, posvetný, vznešený, božský. State of the World 2025. Aby som to všetko zakončil, tak je tu screenshot zo seriálu, ktorý prichádza takisto na začiatku apríla. Kultový, brand new, 7. sezóna Black Mirror is coming up. Takisto supercomputing, quantum computing, psychotic state of minds, všetko to, čo sa deje v súčasnom svete pomocou technológií, pomocou nás. Ďakujem za pozornosť. Black Mirror, watch it. Uvidíme sa na budúci mesiac. Dúfam, že sa budeme počuť.